Každý človek robí denne strašne veľa vecí. Niektoré sú pre nás prospešné, iné zase nie. Nad niektorými musíme aj premýšľať. Avšak väčšinu činností vykonávame automaticky. Činnosti, ktoré vykonávame automaticky, sú naše návyky. Každý máme nejaké. Niektoré sú nám prospešné a iných by sa bolo dobre zbaviť. Ale prečo je také ľahké opakovať zlé návyky a ťažké vytvoriť si nové? V dnešnom videu by som chcel rozprávať o návykoch a o mojich postrehoch z knihy Atómové návyky. Dovolal by som sa predstavil, ahoj, ja som Matúš a vítam ťa na kanále O stranu napred. Málo čo má na náš život väčší vplyv, ako keď si zlepšíme každodenné návyky. Napriek tomu o rok o takomto čase budeme pravdepodobne robiť to isté, nie niečo lepšie. Poznáš to, chceš začať cvičiť, alebo chceš sa začať učiť cudzí jazyk, aj začneš, ale po mesiaci ťa to prejde a vrátiš sa radšej k svojim starým návykom, ktoré nie sú pre teba až tak prospešné, ale prinášajú ti pocit uspokojenia a dávajú ti veľkú dávku dopamínu. Ale predstav si, čo keby si vydržal, čo keby si zlepšil svoje každodenné návyky, ako by to vedelo ovplyvniť tvoj život. Konečne by si mal svoju vytúženú postavu, konečne by si vedel zahrať svoju obľúbenú pesničku na gitare, ktorú máš vyloženú na skrini a momentálne na ňu sa dá prach. Alebo by si konečne nebol spotený pri tom, ako sa máš niečo spýtať po anglicky na dovolenke a bolo by ti konečne niečo rozumieť. Často je ťažké si udržať dobré návyky na viac ako pár dní, napriek snahe a občasným záchvatom motivácie. Autor tvrdí, že zmena návykov nám môže pripadať zložitá z dvoch dôvodov. Za prvé, snažíme sa zmeniť nesprávnu vec a snažíme sa o to nesprávnym spôsobom. Snažíme sa o to nesprávnym spôsobom. Autor opisuje, že zmena sa odohráva v troch vrstvách. Predstavme si takú cibulu light. V prvej úrovni, alebo teda v prvej vrstve sa menia naše výsledky. Táto vrstva sa sústreďuje na zmenu výsledkov. Tehličky na bruchu, výhra na majstrovstvách, kúpa auta. V druhej vrstve sme zameraní na postupy. Táto úroveň sa sústreďuje na zmenu návykov a systému. Napríklad nový tréningový plán, upratanie pracovného stola, aby sa nám lepšie pracovalo. V tretej vrstve sa mení naša identita, čiže obraz samého seba. Výsledky sa týkajú toho, čo dostanete, postupy sa týkajú toho, čo robíte a identita sa týka toho, čomu veríte. Keď si chceme vybudovať návyky, ktoré vydržia, musíme sa zamerať na zmenu zvnútra cibule. Veľa ľudí začínajú svoje návyky meniť tým, že sa zamerajú na to, čo chcú hmotné dosiahnuť. Predstavte si, ako sa dvaja ľudia snažia odolať cigarete. Keď ich niekto ponúkne, prvý povie, neďakujem, snažím sa prestať. Znie to ako dobrá odpoveď, ale táto osoba stále verí, že je fajčiar, ktorý sa snaží stať niečím iným. Myslí, že jeho správanie sa zmení, hoci stále verí v to isté. Druhý človek odmietne slovami nie, ďakujem, nefajčím. Vidíme malý rozdiel, ale takéto vyhlásenie ukazuje posun identity. Fajčenie patrí do jeho minulosti, nie do jeho prítomnosti a už sa neidentifikuje ako fajčiar. Môžete začať s návykom vďaka motivácii, ale vydržíte s ním z jediného dôvodu. Ak sa stane súčasťou vašej identity. Ak chceme v praxi zmeniť to, kým sme, musíme zmeniť to, čo robíme. Vždy, keď začneme cvičiť, sme športovec. Vždy, keď začnete cvičiť na husliach, ste hudobník. Čo potrebujeme spraviť, keď si chceme vytvoriť návyk? Rozhodneme sa, akým človekom chceme byť a dokážeme si to malými víťazstvami. Preto nám môže pomôcť otázka, čo by spravil športovec? No asi by nedol celý deň fast food. Čo by spravil hudobník? No asi by neseral na cvičenie každý deň a cvičil by každý deň. Na to, aby sme si vytvorili návyky, musíme pochopiť, ako vlastne fungujú. Autor to rozdelil do 4 krokov na vybudovanie návyku. Najprv máme podnet, niečo, čo odštartuje náš návyk. Nabudí v nás jeho vykonanie. Môžeme si to predstaviť, keď nám príde správa, náš podnet je cinknutie nášho telefónu. Po druhé máme žiadosť. Žiadosť je túžba o zmenu stavu. Keď nám príde správa, chceme vedieť, kto nám píše. Netúžime po fajčení, ale po pocite úľavy, ktorý nám cigareta prináša. Nemotivuje vás umývanie zubov, ale pocit čistých úst. Ľudí nemotivujú rovnaké veci, takže pre niekoho zvuk automatov predstavuje žiadosť, ale pre človeka, ktorý nehrá automaty, cinkanie nemá žiadny vplyv. Po tretie je odpoveď, to je tá samostatná činnosť, ten náš návyk, takže keď nám cinkne správa, automaticky beriem telefón a prečítam si,
Po štvrté, odmena. Odmena je konečným cieľom každého návyku, takže je toto naše čítanie správy. A ani sa nenazdáme a už z čítania správy sa vykluje scrollovanie na Instagrame. Ako si vytvoriť dobrý návyk? Autor to rozdieluje do 4 krokov teda, takže návyk musí byť očividný, návyk musí byť atraktívny, návyk musí byť ľahký a návyk musí byť uspokojivý. Návyk musí byť očividný, znamená to, že náš podnet musí byť viditeľný. Ako to docieliť? Napríklad, že si dám činky na viditeľné miesto, alebo gitaru si namiesto toho, aby bola odložená na skrini, si ju dám na nejaký pekný stojan a dám ju na viditeľné miesto. Často záleží viac na našom prostredí, než na našej motivácii. Preto je pre nás jednoduchšie návyk vykonať, keď k tomu prispôsobíme aj naše prostredie. Chceš zlepšiť svoj pitný režim? Daj si fľašu na viditeľné miesto alebo na nejaké frekventované miesto, kde chodíš často. Môže to byť pracovný stôl alebo v obývačke na stôl, na nočný stolík a tak ďalej a tak ďalej. Návyk musí byť atraktívny. Môže nám pomôcť spojiť návyk, ktorý robím s návykom, ktorý chcem robiť. Napríklad pri cvičení, ktoré chcem robiť, budem počúvať môjho obľúbeného interpreta alebo môj obľúbený podcast. Niekedy postačí postoj, ktorý autor spomína v knihe, a to je jednoduchá zmena slova musím na mám príležitosť. Takže musím si upratať, zmením na mám chvíľu voľného času a mám príležitosť si upratať. Pomôcť spojiť návyk, ktorý robím s návykom, ktorý chcem robiť. Napríklad pri cvičení, ktoré chcem robiť, budem počúvať môjho obľúbeného interpreta alebo môj obľúbený podcast. Niekedy postačí postoj, ktorý autor spomína v knihe, a to je jednoduchá zmena slova musím na mám príležitosť. Takže musím si upratať, zmením na mám chvíľu voľného času a mám príležitosť si upratať. Návyk musí byť ľahký. Odpoveď, alebo teda už vykonávanie nášho návyku, nie je vždy krátka činnosť, ako napríklad nejaký dlhší tréning alebo prečítanie kapitoly v knihe. Preto počiatočná fáza návyku by mala byť ľahká. Preto by sme mali použiť 2-minútové pravidlo. Treba začať pomaly, každý návyk sa dá skresať na 2 minúty. Takže prečítanie kapitoly sa zmení na prečítanie jednej strany pred spaním. Odcvičenie tréningu sa zmení na 10 klikov alebo prezlieť sa do cvičebného oblečenia. Samozrejme, našim cieľom nie je prečítať iba jednu stranu alebo spraviť iba 10 klikov. Ide o to, že nášmu mozgu to bude pripadať jednoduchšie a častokrát, keď už začneme, tak prečítame viac ako tú jednu stranu alebo spravíme viac ako tých 10 klikov. Nie je až také dôležité, ako dlho návyk robíme, ale ako pravidelne. Tým pádom, keď by sa nám nechcelo, tak tú jednu stranu by sme zvládli prečítať a tak by sme si potvrdili našu identitu, ktorou sa chceme stať. Alebo potvrdili identitu toho človeka, akým sa chceme stať. Návyk musí byť uspokojivý. V poslednom rade návyk musí byť uspokojivý. Môžeme sa odmeniť tak, že za každý deň, ktorý návyk spravím, si pošlem euro na podúčet, na ktorom si na niečo sporím, alebo si ho hodím do pokladničky. Zlozvyky prinášajú uspokojivý výsledok, ale konečný výsledok je nepríjemný a pri dobrých návykoch je to naopak. Ako sa zbaviť zlozvyku? Pri zbavení sa zlozvyku obratíme naše 4 kroky pre vytvorenie návyku, takže prvý krok zlozvyk musí byť neviditeľný, po druhé zlozvyk musí byť neatraktívny, po tretie zlozvyk musí byť ťažký a po štvrté zlozvyk musí byť neuspokojivý. Tak ako pri návyku musíme zviditeľniť naše podnety pre dobrý návyk, tak ich musíme schovať pre ten zlý. Ľahšie sa pokušeniu vyhýba ako odoláva. Pokiaľ prídeme domov a máme hneď na stole pred sebou položený Xboxový ovládač, tak je väčšia šanca, že si zapneme Xbox namiesto toho, aby sme si zacvičili. Takže môže pomôcť skryť náš podnet. Rozdiel medzi dobrými návykmi a zlými je, že tie dobré návyky nás odmenia až neskôr, zatiaľ čo tie zlé nám môžu navodzovať príjemný pocit pri ich vykonávaní a ich negatívny efekt sa ukáže až neskôr. Ak sa chceme zbaviť zlozvyku, musíme identifikovať prostredie a čas nášho podnetu. Napríklad, čo tým myslím?
Väčšina mužov má tendenciu scrollovať na vecku pri vykonávaní veľkej potreby. A namiesto toho, aby tam boli 5 minút, sú tam niekedy aj 15. Ani ja nie som svätý, ja robím to isté. Takže sa nám nevedome návšteva toalety môže spájať so scrollovaním telefónu. Najefektívnejšie, ako sa zbaviť zlého návyku, je zmeniť svoju rutinu alebo si vytvoriť prekážky pri vykonávaní zlého návyku. Niekedy nám môže pomôcť uvedomenie si vôbec, že tento zlozvyk robíme. Alebo v našom prípade nám môže pomôcť si nebrať telefón na záchod a radšej si prečítať zloženie osviežovača vzduchu, ktorý máme na záchode. Naše návyky sa môžu výrazne zmeniť, napríklad keď sa presťahujeme alebo zmeníme prácu alebo pri zmene rutiny. Avšak pri zmene prostredia môžeme prísť aj o naše dobré návyky, na čo si treba dať pozor. Napríklad počas strednej som chodieval po škole cvičiť, posielku som mal po ceste, autobus mi chodieval až o hodinu, takže som mal čas na cvičenie. Ako náhle som si našiel prácu, ktorá bola ešte k tomu na 4 zmeny, tak to bolo po mojej dobrej rutine. Chodieval som už autom, takže to už nebola hodina, pokým mi pôjde autobus. Po nočnej som nemal energiu na to chodievať cvičiť. Niekedy sa mi podarilo vďaka zápalu motivácie ísť, ale keď som to preháňal, vypýtalo si to aj svoj daň. Bývalo mi pri cvičení zle a mal som problémy s tlakom. Pri niektorých návykoch nám pomôže ich nahradiť inými lepšími, alebo aspoň menej škodlivými. Predstavme si to tak, že keď prídeš do práce a máš potrebu si obriezať nechty, tak si položíš na stôl fidget spinner alebo nejakú takú podobnú somarinu. Keď príde situácia, že máš niekomu zavolať a si kvôli tomu nervózny, tak namiesto toho, aby si začal obriezať nechty, tak si zakrutíš fidget spinnerom a možno tým trošku vyrušíš kolegov, ale čo by si nespravil pre svoje dobro, všakže. Problém často pri zlozvyku je, že keď sa rozhodneme s niečím prestať, tak sa vlastne nič nestane. Keď sa človek rozhodne prestať fajčiť, tak nemá nejaký pocit zadosťučinenia alebo že tým, že nefajčí, že by sa niečo zmenilo. Preto je dobré, keď si zvýrazníme tie dobré veci, ktoré z toho, že prestaňme fajčiť plynú. Napríklad, že každý deň, ktorý vydržím nefajčiť, tak si pošlem 5 € alebo toľko, koľko som dával denne za cigarety na nejaký podúčet, ktorý nazvem ako nejaká vec, po ktorej túžim. Napríklad pre mňa by to bol nový počítač, pre vás to môže byť nové auto alebo nové turbo auta, neviem. Už to nechám na vás. Jeden spôsob, ako prestať so zlým návykom, je taký, že si začneme stopovať, koľko sme zlozvyk nerobili. Ako som už napríklad spomínal s tým podúčtom, alebo v App Store a na Google Play je veľa aplikácií pre stopovanie návykov. Ja osobne používam aplikáciu TickTick, kde si vieme vytvoriť alebo stopovať rôzne návyky a tiež to funguje aj ako to-do list. Tak, to by bolo k dnešnému videu všetko. Ak sa ti páčilo, nezabudni dať like a komentár a odber, samozrejme. Takže čaute a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.